Je tu ďalší diel série Ozari a Zietim. V dnešnej lekcii ma čaká test prispôsobiť. Táto metóda nastaví veľkosť mapy. Nastavuje veľkosť mapy a to je kde? Takže pasuje to sem. Toto nastavuje metóda set background, nastavuje pozadie na kryštálové. Takže to musí ísť sem. Banka kódu, tu vidíme to na obrázku. Miesto, kde môžeme nájsť viacej informácií o rôznych metódach, nástrojoch, ktoré môžeme použiť. Set map size, to sme mali. Tu sa nastavuje veľkosť mapy na malú. Tu nastavujeme hráča na koliknačku set player, keď je argument text, dáva sa do úvodzoviek, ak to nie je samozrejme premenná, to je reťazec. Takže metóda, ktorá mení zlata hráča, a tu malo byť všetko. Banka kódu, nastavenie veľkosti mapy, nastavenie zlatu hráča a nastavenie pozadia. Poriadku.